Raz, dva. Nahrávaš to? To tam nehaj, okej. Veľká noc sa blíži k nám, po pôste si zaspievam. Vo vyčape pekné babenky, nalievam džúzy pálenky. Chapovienka zahrá zreska, snáď nepukne parketová deska. Mladíci sú už nažavení, z ich výzoru budete prekvapení. O polnoci prídu grandi, príďte všetci, kto im fandí. DS Band tu vždycky hráva, energiu nám dodáva. Na konci vás čaká Horsus, veľkonočná čauko. Serus. Zábava, veľkonočná zábava, veľkonočná zábava. Aj Jacko sa za pulto smeje, druhý nevie, čo sa to tu deje. Nezabudnite si dobre topánky dať, lebo Pop aj Disco vám bude hrať. Nech môžete celú noc tancovať, aj domov sa bezpečne dostať. Že kazino, Príďte všetci, tešíme sa, nech kultúrák ozýva sa. Veľkonočná zábava.